Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v pondelok 17. júna. Udalosti dnes vybral a komentoval Juraj Javorský. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že Zuzana Čaputová takmer nebola prezidentkou, že Ficovho lekára neprekvapila rýchlosť zotavovania a že Pellegrini a Banáš akoby sa našli. Poďte si užiť celý svet plný pohody na festival Pohoda 2024. 11. až 13. júla sa o ňu na trenčianskom letisku postarajú Queens of the Stone Age, Peggy Goo, Skepta, Pendulum, Royal Blood, Richard Miller, James Blake, City Morgue, Morčíba, Black Pumas, Party Boy 69, Donny Bene, reperka No Name, Jana Kirchner, para fakulta. Pohoda 11. až 13. júla, letisko Trenčín. Viac na www.pohodafestival.sk. Posledný pondelok tejto jary nepriniesol veľké politické udalosti, namiesto toho ponúkol nový pohľad na dva kľúčové momenty v našej politickej minulosti. V jednom prípade ide o minulosť prezidentky Zuzany Čaputovej, v druhom o nedávny atentát na Roberta Fica. Prvú príležitosť poskytla sama prezidentka v dialógu s Erikom Taberim, ktorý práve vyšiel ako kniha. Zuzana Čaputová v nej odkrýva svoje prežívanie mnohých dôležitých momentov prezidentského mandátu, vrátane rozhodovania o opätovnej kandidatúre či bezpečnostného incidentu vo svojom dome. Najsilnejšie odhalenie knihy sa však týka obdobia tesne predtým, ako vôbec zložila prezidentský sľub. Zuzana Čaputová vyrozprávala, ako ten sľub takmer nezložila, pretože sa od lekárov dozvedela, že jej dcéra Ema má nádor na mozgu. Bolo to týždeň pred inauguráciou a Zuzana Čaputová zvažovala, že do funkcie nenastúpi, aby mohla byť s dcérou, keď ju bude potrebovať. Našťastie, dnes už Ema Čaputová môže hovoriť, že sa nádor ukázal nebyť nebezpečným, ale trvalo pár rokov a vyšetrení, kým získali túto istotu. Priaznivá prognóza však prišla oveľa skôr, takže Zuzana Čaputová napokon zložila sľub a na inaugurácii v poslednú jarnú sobotu 2019 ju sprevádzali obe jej céry. Tieto doteraz neznáme okolnosti posúvajú vnímanie nástupu a z časti aj výkonu funkcie Zuzany Čaputovej a celkom určite by mali zmeniť aj hodnotenie početných útokov na ňu a jej céry. Dnes je potrebné napísať, že keby mal Tomáš Taraba aspoň zanecht charakteru, hodil by sa na kolená, prosil by o odpustenie a bez ohľadu na výsledok by opustil verejný priestor, utiahol sa kamsi do temného lesa a ďakoval, že nejaký les ešte vôbec zostal napriek jeho ministrovaniu. On to samozrejme nespraví, pretože je len malý, zbabelý a obmedzený človek, ktorý sa na rozdiel od Zuzany Čaputovej ocitol a usalašil vo veľkej politike najmä vďaka podobným ľuďom, ako je on sám. Marianovi Kotlebovi, Andrejovi Dankovi, Robertovi Ficovi, Ľubošovi Blahovi a ďalším. Nástupcu Zuzany Čaputovej nevynímajúc. Druhé dôležité spresňovanie histórie poskytol lekár, ktorý sa v Banskobystrickej Rooseveltovej nemocnici staral o Roberta Fica 2 týždne po atentáte. Jozef Valky, prednosta kliniky anesteziológie a intenzívnej medicíny, povedal denníku Postoj informácie dostatočne významné na to, aby pomohli stopnúť šírenie konšpirácií aj krivých pohľadov. Tie najdôležitejšie sa týkajú povahy zranenia a rýchlosti liečenia. Doktor Valky síce hovoril s ohľadom na lekárske tajomstvo skôr všeobecne než konkrétne, z jeho slov sa však dalo vyčítať, že Robert Fico mal šťastie v nešťastí. Strelné zranenia v brušnej dutine sú podľa lekára také nebezpečné, že mnohí postrelení sa ani nestihnú dostať do nemocnice. Napriek všetkému snaženiu pacienti vo vysokých percentách neprežijú. To, či prežije Robert Fico, nebolo podľa Valkyho hneď jasné. V podstate sme nevedeli, na ktorú stranu sa to preklopí, hovorí lekár, podľa ktorého boli okrem faktoru šťastia rozhodujúce aj postup lekárskeho tímu a vôľa a fyzická zdatnosť pacienta. Rýchlosť zotavovania Roberta Fica, vďaka ktorej sa už po 2 týždňoch presunul z nemocnice domov, prekvapila mnohých, nie však Jozefa Valkyho. Ako hovorí, stretol sa už s mnohými vecami, takže ho málo čo dokáže prekvapiť. Jozef Valky pomohol objasniť aj dôležitý medicínsky rozmer celej udalosti, keď prezradil, že to bol on, kto ako hlavný lekár požiadal vedenie nemocnice, aby boli odrezaní od tlačoviek s novinármi. Pred kamery teda najčastejšie prichádzal Robert Kaliňák, čo nepôsobilo príliš dôveryhodne ani štandardne, aspoň s ohľadom na skúsenosti zo zahraničia. Pán Kaliňák povedal to, čo bola pravda, a povedal to veľmi stručne. Hodnotí s odstupom pár týždňov doktor Valky. O jeho názore na to, ako sa má informovať o zdravotnom stave čelných predstaviteľov štátu v takýchto vyhrotených okolnostiach, sa dá polemizovať. Podstatu lekárových slov však treba brať ako nedotknuteľnú, že zranenie Roberta Fica bolo veľmi vážne a že jeho rýchle zotavenie nedokazuje opak.
Peter Pellegrini predpovedal, že vzbudí rozruch, keď prezradí, že si chce za poradcu pre kultúru a média zavolať do paláca Jozefa Banáša. Mohol by priniesť zaujímavý pohľad na to, čo sa dnes v spoločnosti deje, povedal prezident v TV Markíza. Mal pravdu. Naozaj vzbudilo rozruch, že si berie ako poradcu agenta STB a totálneho politického oportunistu, čo slúžil komunistom, ale dokázal sa predať aj po prevrate, hoci najskôr len tabakovej firme, až potom aj v politike. Banáš bol v SDKU aj v ANO, keď sa mu to hodilo, velebil NATO, keď sa prestalo, tak spieval o Rusku. Aj to vzbudzuje rozruch, že prezidentovým poradcom pre médiá má byť človek, ktorý na novinárov donášal komunistickej tajnej službe. To mal ešte Banáš tajné meno Lotos. Pellegrini sa nemýli, ani keď od neho očakáva zaujímavé pohľady. Banáš také predvádza na počkanie, je to jeho chlebíček, veď vďaka ním je hviezdou dezinfoscény. Preslávili ho napríklad zaujímavé pohľady na COVID, keď nakoniec skončil COVIDom v nemocnici. Čo sa vie o Jozefovi Banášovi, hovorí veľa o prezidentovi. V oportunizme Banáš Pellegrini ho veľa nenaučí. Môže mu však pomôcť s písaným slovom. Vetná skladba nie je prezidentovou silnou stránkou, za to Jozef Banáš je spisovateľ, čo, citujeme, má najviac prekladané knihy do svetových jazykov, ako vysvetlil Pellegrini. Banáš poskytne Pellegrinimu svoj talent hovoriť k davu a jeho slová sa aspoň konečne dostanú do slušných médií, ktoré ho doteraz vôbec nebrali vážne. Je to začiatok nádhernej spolupráce. Poďte si užiť celý svet plný pohody na festival Pohoda 2024. 11. až 13. júla sa o ňu na Trenčianskom letisku postarajú Queens of the Stone Age, Peggy Goo, Skepta, Pendulum, Royal Blood, Richard Miller, James Blake, City Morgue, Morčíba, Black Pumas, Party Boy 69, Donny Bene, reperka No Name, Jana Kirchner, Parafakulta. Pohoda 11. až 13. júla, letisko Trenčín. Viac na www.pohodafestival.sk. A teraz ešte správy jednou vetou. Slovensko chce na samite EÚ vyrokovať silné portfólio pre Maroša Šefčoviča v budúcej Eurokomisii, vyhlásil Peter Pellegrini na mimoriadnom zasadnutí Európskej rady, ktorej cieľom je dohodnúť sa na najdôležitejších funkciách v inštitúciách EÚ. Súdna rada nevidí dôvod na skrátené legislatívne konanie bez predchádzajúcej odbornej diskusie v prípade tzv. Lex Attentát, ktorý minulý týždeň schválila vláda. Za zákon o obnove prírody na Rade EÚ hlasoval aj minister životného prostredia Tomáš Taraba. Zákon prešiel najtesnejšou možnou väčšinou. Minister v minulosti hovoril, že zákon nepodporí. Facebook odstránil príspevky s odkazom na zbierku munícia pre Ukrajinu, v ktorej sa doteraz vyzbieralo takmer 4,3 milióna eur. Prispelo vyše 67 tisíc ľudí. Spoločnosť Meta ako dôvod uvádza porušenie kybernetickej bezpečnosti. Ministerstvo životného prostredia nesplnilo v termíne žiadnu úlohu z plánu obnovy a je najpomalšou vládnou inštitúciou pri jeho plnení. Slovensko už pol roka čaká na schválenie miliardy eur v štvrtej platbe. Na Slovensku ďalej stúpa počet zamestnaných cudzincov. V apríli ich pracovalo 105 tisíc, čo predstavovalo medziročný nárast o 12,5%. Zhruba 40% z nich tvorili ľudia z Ukrajiny. Rodičia detí narodených v cudzine už nebudú mať problémy pri vydávaní slovenského rodného listu, sľubuje ombudsman Robert Dobrovodský. Dochádzalo k ním, ak žiadali deťom zapísať ich meno a priezvisko v rovnakom tvare ako v rodnom liste iného štátu EÚ. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Juraj Javorský a na záver posledné slovo odo mňa. Správa, že ministerstvo životného prostredia nesplnilo v termíne žiadnu úlohu z plánu obnovy a odolnosti, nie je celkom presná. Plán obnovy vplyvu polovníkov, drevárov a developerov a odolnosti voči pripomienkam odborníkov minister Taraba plní na jednotku. Do počutia zajtra.